Stužková je slávnosť, ktorú si budeme všetci pamätať po celý život. Veď predstavuje koniec jednej dôležitej kapitoly v našom živote a otvára nám dvere do novej, ešte neznámej budúcnosti. Preto je mi veľkou cťou a potešením, že pri tejto výnimočnej udalosti, našej Stužkovej, môžem povedať pár slov našim pani profesorkám. Milé pani profesorky, rada by som za seba i v mene celej triedy vyjadrila úprimnú vďaku za všetkú prácu, ktorú ste pre nás urobili. Ako naše triedne profesorky ste niesli dvakrát toľko zodpovednosti a ukázali dvakrát toľko srdca na správnom mieste, aby ste nám pomohli rásť a rozvíjať sa. Uvedomujeme si vašu starostlivosť, trpezlivosť a ústretový prístup voči nám všetkým, ktorý svedčí o tom, že sme vám nikdy neboli ľahostajní a že nás máte rady. Okrem vzdelávania na vyučovacích hodinách ste nám ako triedne dali niečo viac ako vzdelanie. A to vám nezabudneme. Svoje povolanie, ktoré nie je jednoduché, robíte so srdcom a to je to, čo si vážime a za čo sme vám vďační. Chceme, aby ste vedeli, že aj keď sa ešte celkom nelúčime, navždy zostanete v našich srdciach. Ďakujeme vám, pani profesorka Lajtošová a pani profesorka Tótová za všetko. Dnešný večer nepatrí medzi všedné ani pre vás dve. Želám vám, nech je plný radosti, smiechu a príjemne strávených chvíľ, ktoré si budeme pamätať navždy.